Investičným bytom odzvonilo, alebo že by nie. Národná banka Slovenska prišla s návrhom, ktorý mierí presne na ľudí, ktorí kupujú byty na prenájom. Ak už vlastníš dve nehnuteľnosti a ideš kupovať tretiu, tak banka ti požičia maximálne 70% z hodnoty nehnuteľnosti. Doteraz to bolo 80%. Ale čo to znamená v peniazoch? Na byt za 200 000 dnes potrebuješ 40% z vlastných zdrojov. Po novom to už bude 60 000. A tu je háčik. Pri tejto skupine ľudí nebude žiadna výnimka. 70% bude tvrdý strop. Banka si pritom overí v katastri, koľko toho vlastníš a ráta sa aj podiel väčší ako polovica. Zároveň mladí do 35 rokov dostanú až 90% pri prvej nehnuteľnosti. Takže NBS-ka jednou rokou púšťa a druhou uťahuje. A teraz to alebo že by nie. Poprvé, nie je to schválené. Je to zatiaľ len návrh a ak začne platiť, tak až od januára 2027. To sú mesiace, dokedy ešte kúpiš za starých podmienok. A za druhé, bonitnejší investori to ľahko obídu. Stačí dať do zálohy iný, napríklad už splatený byt a zrazu to všetko sedí. Čiže táto regulácia postihne skôr tých, ktorí sú zaúverovaní až po uši, než tých, ktorí majú za sebou majetok. Takže nie, investičným bytom neodzvonilo, len sa zvýšila vstupenka. Pre viac aktualít z bývania a hypoték ma začni sledovať.